Ja, Ivana, beriem si teba, Maťko, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Boh sa k nám hlási za každých okolností. Za každých okolností. Keď ti je v živote ťažko, keď o ňom pochybuješ, keď máš pocit, že strácaš vieru, lebo sa ti rúca život pred očami a máš pocit, že Pán Boh na teba zabudol, Boh je stále pri tebe. Stále je tam. Ty si tieň a on je ten, ktorý je strojcom toho tieňa. Keď teba vidí človek tohto sveta a vstupuje do tvojej prítomnosti, do rozhovoru s tebou, do vzťahu s tebou, ten človek má pocítiť, že teraz prekročil hranicu a z teba má byť zrejmé, keď sa s tebou dá do reči, že tento človek je Boží. Milí snúbenci, Martin a Ivana, prišli ste do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu uzavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom. Kristus požehnáva vašu lásku a ako vás kedysi spojil, kedysi posvetil sviatosťou krstu, tak vás teraz posilňuje osobitnou milosťou sviatosti pre váš manželský život, aby ste ho prežili vo vernej láske. Preto sa vás pred cirkvou pýtam, Martin a Ivana, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno. Áno. Tak zatlieskáme novomanželom Tobiašovým. Nech Pán milostivo upevní váš sľub, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou. Nech vás naplní svojim požehnaním. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Dobrorečme Pánovi. Ivanka a Maťko, ste pár, ktorý keď vôjde do miestnosti, všetko sa rozžiari. Vaša nálada a smiech je veľmi nákazlivý